Trvalo mi 3 mesiace dať dokopy toto krátke video. Bolo pre mňa veľmi ťažké prechádzať si týmito zábermi. Každý deň nám vlk veľmi chýba. V predošlom videu som nedokázala o tom ani hovoriť. Jeho posledný týždeň bol plný výletov a naozaj sme si to veľmi užívali a vôbec nič nenaznačovalo, že by sa veci mohli takto rýchlo zvrtnúť. Jedno ráno som si všimla, že veci nie sú ako predtým. Vzali sme ho na veterinárnu kontrolu a potom na ďalšiu veterinárnu kliniku v Poprade a v podstate sme sa odtiaľ už nevrátili s ním. Mal masívne krvácanie do brúška, ktorému spôsobil nádor na slezine, o ktorom sme nevedeli. Prežili sme s vlkom nádherných 11,5 roka. Navždy zostane v našich srdciach a myšlienkach, spomienkach, našich fotkách a videách. Aj keď by som dala najradšej všetko za to, aby tu mohol byť s nami navždy. Rozhodli sme sa vlka dať spopolniť cez Dúhový most. Nechám vám v popisku videa link. Chcela by som sa poďakovať pracovníkom Dúhového mosta, pretože mi dali príležitosť spraviť si ešte v poslednej chvíli otlačok vlkového ňufáčika na strieborné šperky, ktoré som už dávno mala v pláne rozbehnúť. A bola to taká pripomienka toho, ako veci nemôžeme odkladať, pretože nikdy nevieme, kedy už bude neskoro. Dni bez vlka sme zvládali veľmi ťažko. Uvedomila som si, ako zostáva v obrazoch, ktoré nás obklopujú. Od mojej priateľky Gaby alebo v mojej ilustrácii. Najťažšie bolo pozerať si fotky a videá, snažiť sa to nejak spracovať. Napísať o ňom pár slov. Pritom tých príbehov s ním je tak veľa. Najhoršie bolo to ticho, ktoré po ňom zostalo doma. Snažili sme sa fungovať tak ako predtým, aj keď to bolo veľmi ťažké. A brali sme na prechádzky jeho kamarátov. Bez neho to bolo zvláštne. Ale aspoň tieto psíky mali z toho radosť, že sme vonku na čerstvom vzduchu. Toto je vlková najstaršia priateľka Shira. Vzali sme ju na prechádzku tam, kde sme sa s ňou spoznali. Potom sme sa zoznámili s kamarátmi Merlinom a Arturom. Vlk by ich možno trochu poobžúval, ale určite by sa mu páčili. A nakoniec jeho netier Bara s malou Poppy. Baru mal zo všetkých najradšej. Napriek tomu, že sa na ňu často hneval. Už vtedy sme vedeli, že náš život bez psíka bude veľmi prázdny. Vybrali sme sa na výlet do Červeného kláštora pozrieť si múzeum. Tým, že ma zaujímajú bylinky, tak to bolo veľmi zaujímavé. Interaktívne panely boli perfektné. Mohla som si vyskúšať, ako sa písalo kedysi, keď mnísi prepisovali knihy. A bola som prekvapená výsledkom. Kaplnka v kláštore bola nádherná, ako aj história, ktorá na nás dýchala každým kútom. Možno som tu v minulom živote žila a zbierala a pestovala bylinky. Odišli sme s malým úlovkom, pretože tu vyrábajú aj pivo a ja som bola zvedavá na tento herbár frátra Cipriana, ktorý je identickou kópiou toho, ktorý kedysi vytvoril. Potrebovala som svoj smútok pretaviť do niečoho kreatívneho. A tak vďaka Dúhovému mostu som získala tento otlačok vlkovho ňufáčika a mohla som vyrobiť prvé strieborné šperky, aby som vám ich mohla ukázať. A vytvorila som značku Wolfprint Jewelry. V logu je vlková labka a sú to šperky s otlačkom vašich blízkych, s dotykom, ktorý si môžete nosiť navždy pri sebe. Link na web stránku nájdete v popisku. Našu svorku doplnil tesáčik, ale o ňom bude až ďalšie video. S priateľmi sme sa rozhodli urobiť si pamätnú prechádzku na miesto, kam sme často chodili s vlkovou netierou Barou a spolu s nimi tam
vysypať jeho popol. V týchto oblakoch mám pocit, že vidím srdce. Vidíte ho tam aj vy? Prešli sme sa hore ku krížu nad Kežmarok a nechali ho voľne behať vetrom. Dúfam, že bude navždy behať po našom boku. Bol to naozaj výnimočný psík. Zoznámili sme tesáčika s jeho novými kamarátmi. A mali sme naozaj nádherný deň a nádhernú prechádzku. Môj autoportrét s vlkom získal 3 ocenenia na medzinárodných fotografických súťažiach a je to nádherná podsta jeho životu, ktorý s nami strávil. Toto miesto plné lupusov, vlčích bôbov sme objavili úplne náhodou a stalo sa mojím obľúbeným miestom aj pre tú symboliku, ktorú pre mňa má. Vždy som túžila zažiť rozkvitnuté polia lupusov na Novom Zélande v zime alebo na Islande a tak som si to mohla aspoň trošku splniť tu pod Tatrami. Navždy to bude miesto, ktoré mi bude pripomínať vlka.